Teraz nedávno, keď som bola v Glasgow, keď sa rozprávam s hlavami štátov iných krajín, som hrdá prezidentka na túto krajinu a snažím sa predávať úspešný príbeh. Máme skvelých ľudí od remeselníkov po vedcov. Ale keď čelím otázke, čo sa to tam u vás deje, keď máte taký nízky vakcinačný level, ja na to nemám odpoveď.